Európska komisia sa obáva, že novoschválený izraelský zákon namierený proti tzv. Neziskovým organizáciám so zahraničným kapitálom by mohol podkopať demokraciu a slobodu prejavu. Kritické hlasy tento zákrok označili ako prejav klíčiaceho fašizmu. Zákon sa bude týkať všetkých neziskoviek, ktoré dostávajú 50 a viac percent peňazí na svoj chod od zahraničných organizácií a vlád a ukladá im povinnosť takéto informácie zverejňovať. Turecký premiér Binali Yildirim oznámil, že vládne sily vytlačili kurdských rebelov z miest. Dodal, že turecké sily budú naďalej pokračovať v prenasledovaní kurdských militantov aj na vidieku, a to až dovtedy, kým nedôjde k zastaveniu teroristických útokov. Podľa informácií juhokórejskej vlády bude americký protiraketový systém THAAD umiestnený v poľnohospodárskej oblasti Songju. Média hlásia, že tento krok pobúril nielen vládu Severnej Kórey, ale aj Číny, ako aj samotných obyvateľov spomenutého juhokórejského okresu. Tí sú totiž presvedčení, že prítomnosť vojenskej techniky so sebou nesie aj isté zdravotné riziká. Pyongyang varuje, že na rozmiestňovanie systému bude reagovať protiopatreniami. Kriticky sa vyjadrujú aj hlasy z Moskvy, podľa ktorých by umiestnenie systému mohlo mať nenapraviteľné následky. Poradca predsedu maďarskej vlády pre vnútornú bezpečnosť György Bákondy informoval, že počet prípadov násilného a ilegálneho prekročenia maďarských hraníc na juhu krajiny kontinuálne klesá. V deň zavedenia hĺbkovej kontroly sa pokúsilo narušiť hranice 1060 ľudí. Z toho 300 zadržali a odprevadili ich von z krajiny. Ostatným sa pokus o vniknutie na maďarské územie nepodaril. Za uplynulý týždeň podľa Bákondyho hliadky zabránili približne 1900 pokusom o narušenie hraníc. Na referende o migračných kvótach v Maďarsku sa budú môcť zúčastniť aj Maďari žijúci v zahraničí. Ku dnešnému dňu je do voličských zoznamov zaregistrovaných takmer 260 tisíc zahraničných Maďarov. Otázka plebiscitu znie. Ste za to, aby Európska únia aj bez súhlasu maďarského parlamentu mohla stanoviť povinné presídlenie nemaďarských občanov do Maďarska? Ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov kritizoval splnomocnenca OSN pre Sýriu Staffana de Misturu, ktorý sa podľa neho vyhýba zodpovednosti a zdráha sa zorganizovať nové kolo sýrskych mierových rozhovorov. Lavrov sa tak vyjadril 2 dni pred očakávaným príchodom šéfa americkej diplomácie Johna Kerryho do Moskvy. Najmenej 11 mŕtvych a 32 zranených si vyžiadal výbuch auta naloženého výbušninami v severovýchodnej časti irackej metropoly Bagdad. Polododávka s výbušninami vybuchla na zeleninovom trhu pod holým nebom v prevažne šítskej štvrti Rašídia. K útoku sa bezprostredne nikto neprihlásil, ale podobné akcie majú na svedomí sunnickí extrémisti z organizácie Islamský štát. Americký senátor Bernie Sanders vyjadril prvýkrát verejne podporu svojej doterajšej súperke v súboji o nomináciu demokratickej strany v tohtoročných prezidentských voľbách Hillary Clintonovej. Prisľúbil, že jeho politická revolúcia bude pokračovať, priznal však, že Clintonová ho v uplynulej sérii primárnych volieb predbehla v potrebnom počte delegátov stranického nominačného zjazdu. Írsko pravdepodobne najviac postihne britské rozhodnutie odísť z Európskej únie, povedal írsky premiér Enda Kenny po stretnutí s nemeckou kancelárkou Angelou Merkelovou v Berlíne. Kenny a Merkelová spolu hovorili o budúcnosti európskej integrácie, britskom vzťahu k EÚ a Brexite a tiež o špecifickom vzťahu Írska s Britániou. Írsko bude musieť riešiť mnohé praktické záležitosti, pokračoval Kenny a dodal, že na oboch stranách Írskeho mora žijú 100 000 Írov, ktorých práca závisí od britskej ekonomiky. Americký prezident Barack Obama v Dallase na rozlúčke s 5 policajtmi zabitými osamelým ostreľovačom povedal, že vo vzťahoch medzi rasami v Spojených štátoch sa dosiahol pokrok, ale priznal, že predsudky pretrvávajú. V súvislosti s činom ostreľovača, ktorého rozzúrilo zabitie 2 afroameričanov policajtmi, prezident zdôraznil, že je nespravodlivé všetkých policajtov hádzať do jedného vreca. Priznal však zároveň, že afroameričania čelia nerovnosti v trestnom systéme justície a černošské rodiny sa príliš často musia obávať toho, ako bude polícia vnímať ich deti. Očakáva sa, že ruský prezident Vladimír Putin schváli nový zákon, na základe ktorého sa budú musieť ruskí politici podrobovať protikorupčným poligrafickým testom. Opatrenie by malo vláde pomôcť zbaviť sa klamárov. Čínska vláda nariadila svojim mediálnym propagandistom, aby začali reprodukovať jej rozhodnutie ignorovať rezolúciu arbitrážneho súdu v Hágu, podľa ktorého Čína nemá nárok na exkluzívnu kontrolu v oblasti Juhočínskeho mora. Peking označil toto rozhodnutie súdu za neplatné.
Bývalý prezident Európskej komisie a bývalý premiér Portugalska José Manuel Barroso sa stal predsedom a poradcom medzinárodnej vetvy americkej investičnej banky Goldman Sachs. Spoločnosť sa v uplynulom období významnou mierou podielala na financovaní kampane za zotrvanie Británie v Európskej únii a minulý mesiac súhlasila s vyplatením pokuty 5 miliard amerických dolárov za svoju spoluzodpovednosť za finančnú krízu z roku 2008. Bývalý pápež Benedikt v knihe svojich memoárov píše, že na jeho rezignáciu nikto netlačil, no tvrdí, že homolobisti sa za jeho pontifikátu pokúšali ovplyvňovať rozhodnutia Vatikánu. Benedikt tiež tvrdí, že sa mu túto skupinu podarilo eliminovať. Kniha s názvom Posledné konverzácie je prvá svojho druhu, keďže v nej bývalý pápež popisuje udalosti svojho vlastného pontifikátu po jeho skončení. Na pulty kníhkupectiev by sa mala dostať 9. septembra. Ruská federácia plánuje umiestniť černošskú skupinu Black Lives Matter na zoznam teroristických organizácií, keďže vláda ju považuje za rasistickú. Jej zakladatelia a sponzori budú v Rusku zapísaní na zoznam teroristov, pretože táto skupina podľa ruských úradov vyvoláva rasovú nenávisť, schvaľuje zabíjanie amerických policajtov a ak by sa jej so svojou rétorikou podarilo preraziť do Európy, predstavovala by hrozbu nielen pre Rusko, ale aj pre celý kontinent. Generálny tajomník OSN pán Kim Moon na pôde Bezpečnostnej rady vyhlásil, že vyhliadky na dosiahnutie trvalého mieru medzi Izraelčanmi a Palestínčanmi sú stále slabšie. Obe strany konfliktu zároveň vyzval, aby urýchlene uplatnili odporúčania tzv. Blízkovýchodného kvarteta, ktoré tvoria OSN, EU, Rusko a USA. Zoskupenie snažiace sa oživiť blízkovýchodný mierový proces vo svojej najnovšej správe požaduje zastavenie osídľovacích aktivít Izraela v Predjordánsku. Palestínčania by zas podľa šéfa OSN mali podniknúť kroky na zníženie miery násilia a intenzívnejšie bojovať proti terorizmu. 100 000 Britov chcú po Brexite opustiť svoju krajinu a pracovať v Európskej únii. Informoval o tom denník Die Welt s odvolaním sa na prieskum spoločnosti Stepstone, špecializujúcej sa na sprostredkovanie pracovných ponúk. Ľudia, ktorí plánujú odchod z Británie, by podľa prieskumu najčastejšie chceli pracovať v Nemecku. Národný výkonný výbor britskej lebristickej strany rozhodol, že Jeremy Corbyn bude zaradený automaticky do tajného hlasovania v súboji o predsedu Labour Party. Jeho oponenti si však myslia, že na to, aby sa mohol uchádzať o funkciu, potrebuje podporu minimálne 50 poslancov parlamentu. Corbyn nad rozhodnutím výboru, ktorý okrem iného ukladá obmedzenia, kto môže v súboji hlasovať, vyjadril svoju spokojnosť. Na 18. bilaterálnom samite medzi Európskou úniou a Čínou prijal čínsky prezident Xi Jinping predsedu Európskej komisie Jean-Claude Junckera, predsedu Európskej rady Donalda Tuska, ako aj vysokú predstaviteľku EÚ pre zahraničné veci Federiku Mogherini. Predmetom diskusie budú otázky ohľadne vystúpenia Británie z únie, klimatické zmeny, ako aj blížiaci sa samit skupiny G20 a zahranično-politická spolupráca. V pásme ľadových telies, známom ako Kuiperov pás, astronómovia objavili trpazličiu planétu. Teleso dostalo provizorné označenie 2015 RR245. Doposiaľ neznámy svet je tak vzdialený, že mu jeden obeh okolo Slnka trvá 700 rokov. To znamená približne 3-krát dlhšie ako Plutu. Presná veľkosť objaveného telesa zatiaľ nie je známa. Výskumníci však predpokladajú, že jeho priemer zrejme dosahuje okolo 700 kilometrov. Napriek skutočnosti, že iba 30 000 z 1,2 milióna migrantov, ktorí vlani prišli do Nemecka, sa podarilo zamestnať, šéf nemeckej migračnej agentúry Frank-Jürgen Weise tvrdí, že jeho krajina potrebuje vzhľadom na nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily viac migrantov. Minulý rok prišlo v rámci migrantskej invázie do krajín Európskej únie takmer 96 000 detí bez doprovodu. Podľa portálu Breitbart bola väčšina z nich z Afganistanu. Ich rodičia ich posielajú do Európy, keďže počítajú s tým, že deti bez doprovodu ľahšie získajú azyl a následne sa vďaka zákonom o zlučovaní rodín budú môcť do Európy dostať aj oni. Moskovský imám Mahmud Velitov sa ocitol v domácom väzení, ktorému nariadil ruský súd. Je totiž obvinený z toho, že vo svojich kázniach v mešite ospravedlňoval terorizmus. Hlave moskovských moslimských komunít podľa stanice RT hrozí v prípade preukázania viny až 5 rokov väzenia.
Tretine nemeckých miest hrozí podľa portálu Berlin Journal v tomto roku bankrot a spoločne by mali dosiahnuť dlh 1,7 miliardy eur, aby mohli poskytnúť ubytovanie veľkému množstvu migrantov, ktorí prišli do Nemecka minulý rok. Nová štúdia odhaduje, že v tomto roku sa očakáva príchod najmenej ďalších 730 tisíc migrantov, čo je číslo, ktoré možno vzhľadom na skúsenosti s podobnými odhadmi z minulého obdobia považovať za prinízke. Rakúska vláda sa po niekoľkých rokoch vedenia sporov rozhodla, že nechá zbúrať rodinný dom Adolfa Hitlera v snahe zabrániť tomu, aby sa z mesta Branau am Inn stalo pútnické miesto neonacistov. Turecký premiér Binali Yildirim uviedol, že má v úmysle normalizovať vzťahy so Sýriou. Yildirimovo vyhlásenie prichádza potom, ako Turecko obnovilo diplomatické styky s Izraelom a Ruskom. Ankara prerušila styky s režimom sýrskeho prezidenta Bašára Asada po vypuknutí ľudového povstania v roku 2011, ktoré neskôr prerástlo do občianskej vojny. Nároky Filipín na časť ostrovov v Juhočínskom mori sú bezdôvodné. Hovorí sa v Bielej knihe Číny venovanej jej pobrežnému sporu v regióne. Zdôrazňuje sa v nej, že Čína obhajuje svoju územnú celistvosť práva na mori a svoje záujmy v Juhočínskom mori. V knihe sa tiež hovorí o tom, že tieto práva a záujmy v Juhočínskom mori presadzovala Čína po mnoho rokov. Autori píšu, že po skončení druhej svetovej vojny boli práva ich krajiny na toto územie uznané medzinárodným spoločenstvom. Na samite NATO vo Varšave sa podarilo podľa nemeckého ministra zahraničia Frank-Waltera Steinmayera sformulovať správny postoj. Jeho podstata spočíva v uznaní svojej zodpovednosti v aliancii, ale nie za cenu horúčkovitého zbrojenia a novej studenej vojny. Nadchádzajúce stretnutie Rady Rusko-NATO je, ako zdôraznil, závažným signálom. Podľa jeho mienky bude dobré, keď toto fórum dovolí otvorenejšie a s väčšou transparentnosťou prerokovať otázky závažné pre obe strany. Server Sputnik píše, že Barack Obama odpovedal ostro na návrh o zastavení konfrontácie s Ruskom. Grécky premiér Alexis Tsipras totiž navrhol prejsť konečne k spolupráci s Moskvou a spoločne riešiť také otázky ako sýrska kríza. V médiách sa predtým hovorilo o tom, že Tsipras porušil na slávnostnej večeri lídrov aliancie oficiálny konsenzus a vystúpil pre partnerstvo s Vladimírom Putinom kvôli prekonaniu sýrskej krízy. Britský denník Daily Mail píše, že vláda Veľkej Británie vedie agresívnu propagandistickú činnosť a snaží sa vtiahnuť svojich občanov do ďalšej nezmyselnej vojny, tentoraz s Ruskom. Blízkovýchodné kampane podľa novín Britov nič nenaučili a tí sú znovu pripravení uveriť vojenskej retorike vlády a zopakovať chyby minulosti. Autor článku hovorí, že rovnako ako v prípade vojny v Líbii alebo bombardovanie v Sýrii, ľudia, ktorí sa dnes poddávajú proti ruskej propagande, nechápu, že sú tlačení do konfliktu so zemou, o ktorej prakticky nič nevedia.